Vážení občania, milí poslanci, otváram 6. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 9. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť programom kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty obyvateľov a poslancov, zmena rozpočtu číslo 2 v roku 2019, správa o hospodárení a školských zariadení za rok 2018. Máme tu žiadosť o predĺženie na... Diskusia a záver. Kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom, dávam hlasovať. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pani Obernauerovú Zuzanu, Hromkovičovú Martu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby tieto poslankyne pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Branislava Baláža a pána Holubka Petra. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia. Ďakujem. Záznam zo zasadnutia bude robiť Mária Zajicová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Táto kontrola bola vykonaná 23. mája. Uznesenie číslo 59 z roku 2017 bolo zrušené. Uznesenie číslo 120 z roku 2018 bolo zrušené. Uznesenie číslo 121 z roku 2018 bolo zrušené. Uznesenie číslo 126 z roku 2018 bolo zrušené. Uznesenie číslo 38 z roku 2019 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcely registrace číslo 1026/1 o výmere 38 m štvorcových za cenu 1,5 eura za meter štvorcový kupujúcim Janovi Katarincovi a Martine Katarincovej, obidvaja bytom Borský svätý Jur číslo 483. Kúpna zmluva bola predložená na odsúhlasenie. Uznesenie číslo 39 z roku 2019 išlo o doplnenie programu rokovania obecného zastupiteľstva. Uznesením číslo 40 z roku 2019 bol schválený program rokovania obecného zastupiteľstva 15.4.2019. Uznesením číslo 41 z roku 2019 bola schválená návrhová komisia. Uznesením číslo 42 z roku 2019 boli schválení overovatelia a zápisnice. Uznesením číslo 43 bola schválená kontrola plnenia uznesení. Uznesením číslo 44 z roku 2019 bolo zrušené uznesenie číslo 59 z roku 2017. Uznesením číslo 45 z roku 2019 bolo zrušené uznesenie číslo 126 z roku 2018. Uznesenie číslo 46 z roku 2019 schválilo zriadenie vecného bremena v prospech Západoslovenskej distribučnej. Toto uznesenie vedieme v evidencii. Uznesenie číslo 47 z roku 2019 bolo zrušené. Uznesenie číslo 120 z roku 2018. Uznesením číslo 48 z roku 2019 bolo zrušené uznesenie číslo 121 z roku 2018. Uznesenie číslo 49 z roku 2019 vedieme v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcely registrace číslo 1026/1, diel 11, diel 12, diel 13, diel 14 o výmere 109 m štvorcových z parcely registrace číslo 1026/4
záhrada, diel 15, diel 16, spolu vo výmere 137 m štvorcových Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017 vypracovaného Petrom Bilickým, úradne overeného okresným úradom Senica. Uznesenie číslo 50 z roku 2019 vedieme v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu z parcely registra E číslo 1008 zastavaná plocha diel 1 o výmere 61 m štvorcových a z parcely registra E číslo 1019/2 ostatná plocha sa odčleňuje diel 10 o výmere 62 m štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017 vypracovaného Petrom Bilickým, úradne overeného pod číslom 562 z roku 2017, dňa 7.8.2017. Zamieňajúci si nehnuteľnosti, ktoré sú predmetom zámeny, navzájom zamieňajú tak, že zamieňajúci obec Borský Svätý Jur sa stáva výlučným vlastníkom v podiele 1 jednina pozemku parcely registra C číslo 1008/6, ostatná plocha o výmere 61 m štvorcových, a zamieňajúci Vilma Kovárová, Jaroslav Kovár, Jozef Kovár a Alena Vinková sa stávajú podielovými spoluvlastníkmi parcely registra E číslo 1019/2 odčleneného dielu 10 o výmre 62 m štvorcových. Vilma Kovárová, Jaroslav Kovár, Jozef Kovár a Alena Vinková doplatia 1,5 eura do pokladne obce Borský Svätý Jur. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky v znení neskorších predpisov paragraf 9a odstavec 8 písmeno e. Dôvod osobitného zretela spočíva v tom, že parcela registra C číslo 1008/2 tvorí súčasť dvora rodiny Kovárovej. Vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku nie je predpoklad, že by o dotknutý pozemok mal záujem iný záujemca a obec tento pozemok nevyužívala pre svoje potreby. Dodatok k zmluve ešte nebol podpísaný. Uznesenie číslo 51 z roku 2019, navýšenie dotácie v prospech detského folklórneho súboru Juránek. Uznesenie číslo 52 z roku 2019, obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj pozemku parcely registra C číslo 17352 Jozefovi Královi bytom závod. Uznesenie číslo 53. Obecné zastupiteľstvo neschválilo zámenu pozemkov na základe žiadosti Viery Banášovej, Topolčianska 22 Bratislava. Uznesenie číslo 54 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj obecného pozemku na základe žiadosti Martina Vyšvádera. Uznesenie číslo 55 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj obecného pozemku Jána Radochu, Borský Svätý Jur číslo 51. Uznesenie číslo 56. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj pozemku parcely registra C číslo 14796 Jánovi Šimkovi, Borský Svätý Jur číslo 541. Uznesenie číslo 57. Z roku 2019 obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj pozemku parcely registra C číslo 432/1 Rudolfovi Vlkovi, bytom Borský Svätý Jur číslo 267. Uznesenie číslo 58 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj časti pozemku vo výmere 97,5 m štvorcového Lukášovi Húškovi, bytom Sekule číslo 131. Uznesenie číslo 59 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj časti pozemku vo výmere 110 m štvorcových magistrovi Petrovi Vavrekovi, bytom Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 60 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámer prenechať majetok obce parcela číslo 14289 trvalé trávnaté porasty o výmere 2115 m štvorcových do nájmu žiadateľovi Petrovi Trnkovi, bytom Borský Svätý Jur.
Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 z roku 1990 o majetku obci, ustanovenie paragraf 9a odstavec 9 písmeno c. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec toho času pozemku nevyužíva. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 38, 46, 49 a 50 z roku 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva sme rozprávali o neutekajúcej dažďovej kanalizácii, ktorá vyústiuje pri topoloch. Kanalizáciu sme dňa 6.5. prečistili. Teraz sa budeme zaoberať zmenou rozpočtu číslo 2 z roku 2019 a s touto zmenou nás oboznámi účtovníčka obce pani Šimcová. Vážení poslanci, obec predkladá v tomto roku druhú zmenu rozpočtu. Táto zmena sa týka jednak bežného rozpočtu a jednak kapitálového rozpočtu. Zmena rozpočtu bola prejednaná na finančnej komisii, a teda finančná komisia zaujala aj svoje stanovisko. V bežných príjmoch ide o navýšenie transferu pre futbalový klub, tak teda ako máte v tabulke uvedené, o 250 eur. Navýšenie financií pre Juránek na 6000 eur. Čo sa týka sociálno-zdravotnej komisie, ide tam o príspevok vo výške 600 eur. Ďalej údržba na kapitole Everejná zeleň ide vlastne o poníženie z 9000 na 4000 eur. Kapitola náboženské služby ide vlastne o dofinancovanie finančných prostriedkov na opravu kaplnky. Bolo mu schválených pôvodne 500 eur a ide o dofinancovanie ďalších 500 eur, čiže 1000 eur. Ďalej, čo sa týka kapitálových príjmov, starostka teda bola informovaná o presnej výške finančných prostriedkov, ktoré budú poskytnuté obci. Ide o kapitálový grant na multifunkčné ihrisko v sume 35 000 eur. A ďalej ide o kapitálový grant na zlepšenie technického vybavenia učebne a knižnice v základnej škole 154 eur. Čo sa týka kapitálových výdavkov, ide vlastne o navýšenie financií na rekonštrukciu a modernizáciu požiarnej zbrojnice. Pôvodne bolo v rozpočte schválené 80 000, rozpočet sa upravuje na 109 000 eur. Na kapitole športové služby vybudovanie multifunkčného ihriska pôvodne teda v rozpočte neboli určené finančné prostriedky. Teraz vlastne navrhujeme upraviť rozpočet na 54 eur, nejako ste teda vydostali tých 64, lebo takisto starostka potom na základe informácií vlastne už na finančnej komisii upresnila túto výšku finančných prostriedkov, to je vlastne 56 000, takže nie ako vy tam máte v tých dokumentoch, ktoré vám boli zaslané, 64 000, ale 54 000. Toto je teda, čo sa týka zmeny rozpočtu, v podstate všetko. Ďakujem. Pokiaľ teda ešte sa chcete niečo pýtať, tak nech sa páči. Áno. Finančná komisia doporučuje schváliť zmenu rozpočtu, tak ako je vyžadovaný okrem finančných prostriedkov pre sociálnu zdravotnú komisiu v sume 600 eur. Odporúča riešiť výhodne formou prenájmu. Bavili sme sa na finančnej komisii, že možno nebol všeobecný súhlas s tým, aby sa investovala takouto formou, prípadne buď formou prenajmu od iných organizácií,
alebo tým, že ak sa zakúpia figuríny k nám, že by sme to poskytovali my ako za prenájom plus samozrejme nejaká záloha pred za požičaním. Toľko za finančnú komisiu. Ďakujem. Tak budem kričať takto. Takže 600 eur by boli zakúpenie dvoch figurín a plus teda nejaké také bandaže a tieto veci potrebné na prvú pomoc, ktorú som teda chcela začať za sociálno-zdravotnú komisiu vykonávať v obci, zdarma pre občanov. Jednalo by sa teda o viacnásobné riešenie kurzov prvej pomoci pre rôzne vekové kategórie. V prvom rade by to boli matky s deťmi, úrazy v domácnosti, dusenie cudzie teleso, športovci, u starších ľudí, choroby, resuscitácia a podobné veci. Myslím si, že sme veľmi negramotní v tomto smere a bol by to benefit pre občanov. V pláne som mala robiť to jedenkrát mesačne, čo si myslím, že nie je až tak málo. Pre váš obraz, kurz prvej pomoci z Červeného kríža stojí na osobu 26 eur, pri 15 osobách je to 405 eur. Už pri prvom kurze je 3/4 časti figurín splatených. Myslím si, že sa dajú využívať na cvičenie aj v škole, kde teda deti si môžu vyskúšať resuscitáciu. Myslím si, že málo kto má tú možnosť urobiť si to zadarmo a ľudia za to dajú peniaze iba vo firmách, kde im to zo sociálneho fondu zaplatí firma, alebo majú to, im to vyplýva z povinnosti. Takisto tu máme dobrovoľných hasičov, máme tu futbalistov, máme tu rôzne kluby, takže myslím si, že takisto pre nich by bola poskytnutá tento kurz zdarma. 600 eur nepokladám za nejakú veľkú čiastku, ktorá sa môže na toto využiť. Ak máte ešte otázky, tak sa kľudne pýtajte. Zarábať, ja by som na tom zarábala možno neskôr, hej, ale ako zarobíme už len tým, že môžeme poskytnúť benefit vo forme zdarma poskytnutia prvej pomoci, kurzu prvej pomoci pre našich občanov. Ja sa chcem opýtať, aké mala finančná komisia argumenty nedoporučiť týchto 600 eur. Ešte poviem teda, že sú to dve figuríny, jedna dospelá figurína, ktorá teda slúži na resuscitáciu a druhá je detská figurína, kde teda slúži aj na resuscitáciu a cvičenie uviaznutého cudzieho telesa v dýchacích cestách. Tých kategórií ľudí, ktorí by sa školili, je veľa v obci, takže určite sa to nedá spraviť na jedenkrát a určite by som to nespájala, hej. Myslím si, že deti sú zvlášť osobní, matky sú zvlášť, starší ľudia sú zvlášť, každá tá kategória má nejaké špecifika, takže určite by som to smerovala týmto smerom. S tým, že ako povedala tady poslankyňa Zuzka Obernaverová, to školenie není striktne, že tá suma 26 eur, ale je to diferencované, že záleží od toho v podstate, že čo sa ide školiť a môže sa to od tejto sumy pohybovať až do sumy 40 eur. Záleží to na tom, že ako si tá firma, alebo teda ja neviem, organizácia vyberie, že čo vlastne chce od toho školiteľa, aby ho preškolil, takže môže to byť relatívne pomerne aj rýchlejšie splatené, alebo respektíve tá suma sa môže pohybovať v iných číslach. Takže len toľko a nezapožičáva Červený kríž tieto figuríny, lebo majú v podstate aj ten Červený kríž, si musíte figuríny zakúpiť, nikto im to nedá jak dotáciu, ani štát, takže oni keď si to zakúpia, tak to neriešia, že by to požičávali, ale majú tiež školiteľov a títo chodia školiť takisto za peniaze. Takže to iba toľko k tomu.
Ešte teda doplním, ja som takisto školiteľ pre Červený kríž a viem, že figuríny nezapožičiava Červený kríž. Ak by to tak bolo, tak by som to riešila takýmto spôsobom. Žiaľ, tie figuríny majú každá pobočka jednu, dve na to, aby mohli tí školitelia ísť do terénu s nimi a určite nemajú možnosť požičiavať figuríny. Ja poskytnem svoj čas zdarma, samozrejme, hej. Čiže nebojujem to za nič pre seba, bojujem to za niečo, čo chceme dať občanom. Ja, ak to neschválime, budem mať viac času. Každý, kto chce robiť kurz alebo
si mali na prezentácii. Nie, v tomto by to tak vidia. Ministerstvo zdravotníctva rozhoduje aj o akreditácii kurzov, ktoré pomôcť, akreditácii kurzov, inštruktorov, ktoré pomôcť. Dobre, a ja som odškolená akreditovaným školiteľom prvej pomoci. Čiže máte rozhodnú akreditáciu, čo to sa pýta? Ale to je akreditácia je niečo iné. Bavíme sa o tom, ja som školiteľ prvej pomoci, ale akreditáciu ministerstvo dáva len inštitúciám ako červený kríž a tak ďalej, ale mňa oni vyškolili na to, aby som mohla školiť ďalej. Ale jasne. Čiže školiteľ, školiteľ môžem pomôcť k tomu. No tak to je vyškolený, akreditovaný školiteľ. Zostalo, my ste to tam mali z pôvodných materiálov
školou predložilo obecnému zastupiteľstvu správu o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2018. Správu poslanci obdržali v materiáloch, táto správa obsahuje prehľad o školských zariadeniach, počtu žiakov, zamestnancov a vlastne vyjadruje aj svoje financovania. S poslancov má niekto nejaký záujem spýtať sa pani riaditeľke, ktorá je prítomná niečo v tejto správe? Takže navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo Borskou svetom Jure berie na vedomie správu o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2018. Dávam hlasovať len za prijatie tohto uznesenia. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 15.4. obecné zastupiteľstvo schválilo zámer prenechať majetok obce parcelu číslo 14289 trvalé trávnaté porasty o výmere 2115 metrov štvorcových do nájmu žiadateľovi pánovi Petrovi Krenkovi, bytom Borský Svätý Jur. Ide o prenájom podľa zákona 138 roku 1990 o majetku obci. Ustanovenie paragraf 9a, odstavec 9 písmeno C. Dôvod podne osobitného zretela spočíva v tom, že obec toho času pozemky dlhodobo nevyužíva, žiadateľ pozemky využíva na základe nájomnej zmluvy, ktorá bola uzatvorená na dobu určitú. Žiadateľ chce nájom pokračovať, pozemky naďalej využívať na pestovanie poľnohospodárskych plodín a poľnohospodárskych plodín a vidiny. Výška nájomného je stanovená na sumy 70 eur za hektár. Zverejnenie zámeru obce prenajať majetok z dôvodu voľného osobitného zreteľa bolo od 9.5. zverejnenie na výveste na webovom sídle obce alebo výveste skrinke pri obecnom úrade. Čiže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje prenájom parcely Deviska C číslo 14289 katastrálnom území Borský Svätý Jur. Trvalé trávnaté porasty o výmere 2115 metrov štvorcových žiadateľovi Petrovi Krenkovi na dobu 1 rok. Ide o prenájom podľa zákona 138 roku 90 o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9a, odstavec 5, písmeno C. Ide o dôvod plný osobitného zreteľa a ten spočíva v tom, že pozemky sa obec nevyužíva toho času, žiadateľ pozemky využíva na základe nájomnej zmluvy, ktorá bola uzatvorená na dobu určitú. Žiadateľ bude pozemok využívať na pestovanie poľnohospodárskych plodín a kukuričiel a vidiny. Výška nájomného je stanovená na 70 eur za hektár, čo predstavuje sumu 14,71 eur za rok. Dáva hlasovať, pozrite za prijavie. Myslím, sme sa bavili, že to vlastne s tým, že o nás bude zakotvené kedykoľvek, vôbec to je potrebné.
Myslím, sme boli v Rakúsku na exkurzii na kompostárni, ktorú prevádzkuje stavebná firma a ako pridanú hodnotu predáva kvalitný humus. Jedna od piatej firmy Markita vymení mostík na detskom ihrisku pri fontáne. 11.5. boli trojované slávnosti organizované s detským poskladným súborom v Jurane. 12.5. okolo 3. hodiny bolo autom zdemolované stĺp verejného osvetlenia a dopravná značka pre prechodcov. Škodová udalosť je riešená cez poisťovňu. V Šaštine bola kút hasičov a 12.5. sme si aj pripomenuli, ako tradične budú majú nedeľu oslavu Matka. 25. Slovenský červený kríž organizoval darovanie krvi v nemocnici v Skalici. 22. a 23.5. sa konal veľký snem most, na ktorom prebehli voľby na funkciu predsedu združenia. Do tejto funkcie bol zvolený inžinier Kreger Branislav, primátor Litovského Hrádku, ktorý bol zvolený nad polovičnou väčšinou už v prvom kole tajnej voľby.
aj my tak máme konkrétne s nimi spísané, že čo oni budú len odvážať, lebo aj patrím aj kartovi sú papier, čiže mne to dojde také, prečo ale to platíme? Ale kartu neberú skutočne len papier. A nemali by brať aj kartovi, že či sa toho nezvajú? Lebo keď je papier a plastik, tak nie je kartov papier, čiže nechápem, prečo ešte mali čo dávať. Sa venovali tým kujám, ale sme sa bavili, že by sme svojpomocne chceli zasadiť kuje na naši výstup futbalové, či ste sa pozerali, takže pozriem sa. Viete čo, čo sa týka výsadby, tak my máme v rámci aj to, keď máme proste, keď povolíme výhub s rokom, tak aj vtedy povolíme nejakú náhradnú výsadbu, takže musíme si určiť takéto miesta, kde by sme mohli doteraz. Máme ešte túto pre kultúrne domo určené miesto a čo sa týka tých tují, poviem vám o otvorenie, že zatiaľ som to neriešila, nakoľko stále sme riešili toto multifunkčné ihrisko a ide o výstavbu tuju. Takže keď budete mať nejaký nápad alebo proste, že sa to vysadí, tak po dohode s futbalistami, ale tak, aby tam ostal priestor, nebolo to zase príliš blízko oproti mňa. Ja neviem, či iba tu je vysoká malý výsadok. Ale to bude služovať betróna, čiže robí tam nejakú zmiešanú výsadku tiež ani nejakú. To je iný nápad. I tu je si nejak toľko rozkoľať. Dobre, ale to ide o to, že my to tu nemáme ani dosť ešte, takže si sme nejak neuvažovali. To nie, tak asi práve ukážem. Dobre, ďalej sa chcem opýtať, čo sa týka suchých stromov pri chate pána Šelca. Pán Šelc pred pár rokmi vraj vás upozorňoval, či to neviete zrezať a po dnešný deň to nie je zrezať. Pán Šelc tedy chcel, tak by povedal, bo teraz... Povedal, že bol okolo jedenkrát a rozprával sa nikto mu nič. My obyčajne vždy s chatami komunikujeme, keď ideme pozrieť na miesto a tie, že sme u pána Šelca neboli, takže potom absolútne nič neviem. Keď vás informoval, prečo sú tam... Ja, on mňa neinformoval. Hovorím, že mňa nie je toho. A že bol na úrade a rozprával sa? On bol pracoval, bo 6 mesiacov bol proste cez úrad práce na výsledky. A viete, že tie stromy má tam nahnuté? Nie, ja viete. Neviete o mňa? Povedal, že viete. Že kde je problém, prečo sa to nejde odstrániť, tie stromy? Stromy odstraníme vtedy, keď máme plošinu, ale máme pracovníkov, ktorí to môžu robiť a okrem toho stromy zrezuje odborný výčik. Takže keď tento výčik môže, vždy to robíme až vtedy. A vždy to robíme, snažíme sa to robiť po vegetačnom prúde. Keď to pošlo písomne? Doteraz sme to písli všetko riešili, to čo pošlo. Dobre, ďalej sa chcem opýtať. Máme tu, že firma MEL Projekt SRO robili nám poradenstvo podpora rozvoja športu v sume 500 eur. To sme čo potrebovali robiť? MEL Projekt to boli kompostéry. Kompostéry? To je podpora rozvoja športu. A ďalšie? No, tak podľa toho, kedy to bolo. Keď to bolo v roku 2018. Toto bolo teraz niekedy, ale ešte tu mám od MEL projektu podpora či prevencia kriminality, výzva rady vlády 6.3. takisto v sume 500 eur. To sú kamerové systémy a to druhé je podpora rozvoja športu, to sme dávali na úrad vlády žiadosť o bežeckú dráhu na okolo multifunkčného ihriska. A za to sme zaplatili tej firme 500 eur? Keď bude bežecká dráha, na čo to bude ešte nie tak? Prosím, čo je na bežeckú dráhu? Tam bežecká dráha, to je zisko není projektované. A tam sa chce spraviť dodatočko. To je akože ďalší projekt. To je ďalší projekt. To každý projekt stojí 500 eur? No minimálne. No a potom sa chcem opýtať, na Marošskom kanál tu je rozbor vody v sume 326 eur. To sme potrebovali
sme kupovali. Takže na čo sme to kupovali? Napríklad. To sú asi nejaké veľké? Áno, to sú také, ja som informovala, že chceme túto investíciu kúpiť, že vlastne tam je máme rezačku na betón a takéto veci, tak sa kupovali. Že či konkrétne na niečo? Áno, to sa kúpie, keď vrtáte stĺpky, osadzáte niečo, osadzáte stĺpky verejného osvetlenia. Čo si vieme sa lepom? Čakáme to pre našu potrebu. Môžu sa občania využiť v prípade potreby? No, ale akože my zatiaľ nemôžeme používať naše dáve. Už minulý rok na to pýtala ohľadom tých zrkadielky pri tej studii. Asi tade nikto nechodí, automatik, ale tam je tak nebezpečné, že prečo by tamto zrkadlo nemohlo byť aspoň jedno, lebo tady keď vyletí, tak tam sa učil ľudia zabijú. Alebo treba aj pri tej kartičke. No my sme treba riešiť, keby nešiel tým krokom, tak vyletí spoza tej zakrytky, tak sa tam pozabíja. To je ozaj takéto tam nebezpečné. A ešte je tam aj príklad. Pani Vračnová, keď hovoríte pri studni, tak tu je... No ale už z tejto druhej strany, o tej zahrady. To je tam také, keď ten tam není možná, keď nikto, tam sa on sa môže pozabíjať. Keď nepôjde krokom, tak to je bezpečné verice. No, tam možno niekde, asi nikto tam nechodí autom, takže nikto v kontaktu není, ale skúste ten nechodí prejsť, pritom je to úzké, pretože auta pozabí. A sú od tieto kapličky, tam to pozabí. Tam je to ozaj veľce nebezpečné. Tam je to celé kryté tú takú zelenú tú plachtu a tam není absolútne vodíko. Keď niekto vyjde, tak sa tam musel pozabíjať. To je strašné tam. Alebo... Chcem povedať, že toto není možné. A niekde sú vystavené aj dve, my to nedajú jedno. Tu sú dve. No ale sú tu tie, prečo by nemohli aspoň jednu teda tam? Tam je to veľce nebezpečné. No a asi nikto tam nie, nechodí, že by vyviem to tam dcera. Alebo teda tam aspoň teda dva cínu, teda že nechodia úplne krokom tade. Lebo ozaj je tá zakrutá úzka. Však to je dôležité, to je strašné niečo. A tam ešte aj prechod pri tej kapličke, tam keď idú deti ze školy, tak nemá šancu detskú vrstu teraz prejítať deti. Ďakujem pekne. Ja by som chcel sa vrátiť malinko a poďakovať poslancom, aj pracovníkom obecného úradu za to, že promptne dali peniaze, schválili peniaze teda a pracovníci obecného úradu vymenili pokazený kotol v našej kuchyni. Dobre? Len toľko. Ďakujem pekne. Stále prenajmy a predaje nejakého majetku.
využívajúc tú formulku hodný osobitného zreteľa, ktoré som si pozeral v roku 2017, 18 a 19, všetko, čo je. Neviem si spomenúť na jeden prípad, ktorý by išiel verejnou súťažou, tak ako by to malo byť, a prípad osobitného zreteľa by sa mal využívať. Vyslovene v prípadoch je k tomu aj výklad ministerstva, mám ho aj tu, keby ste najviac potrebovali, a malo by to byť len na prevody majetku alebo priamo na verejnoprospešné účely, poskytovanie starostlivosti, zariadeniu sociálnych služieb, zdravotníckému zariadeniu, škole, školskému zariadeniu a tak ďalej a tak ďalej. Zaujímalo by ma ten pozemok, neviem, kto je to, čo je to, na čo, aký tam je dôvod hodný osobitného zreteľa, tento posledný. Keď vám môžem na toto povedať, keď ste si všimli, väčšinu pozemkov neschvaľujeme predaj, čo sú, akože to sú osoby pozemky. Dôvod osobitného zreteľa schválili iba v takých prípadoch, keď roky využívali nejaký pozemok, obecne sa nevedeli o to, že polovicu... To nie je dôvod. To nie je dôvod na polovica domu mali na obecnom pozemku x rokov, vtedy tú časť sme im odpredali. Toto sme schvaľovali, tento dôvod osobitného zreteľa a tento, čo tu bola dneska, pán Trnka, tak tento pozemok vôbec má plán v budúcnosti využívať. Dobre. Schválené to je iba do tej doby, pokiaľ to obec nezaberie pre seba znovu. Tá zmluva sa môže kedykoľvek vypovedať. To nie je jasné. Vlastne tam iba pestuje vody. Ale určite má z toho väčší výnos tá osoba, ak niečo zaplatí do obecnej kasy, nie? No, z dostej tam do smetiska. Pán Trnka to vyčistí. Takto sa opýtam. Koho je to akože príčinou, že tie obecné pozemky sú nevyužívané, alebo sú tak zanedbané? Nemá to na starosť vedenie obce? To máte pravdu. Nemalo by byť spis všetkých pozemkov, ktoré obec má a nevyužíva, a dať to na verejnú súťaž, či si niekto nechce prenajať, treba na každý rok alebo niečo. Také na verejnú, to by malo byť robené verejnou súťažou. Prečo? Ani jeden pozemok, aj to sa predávalo, čo vy hovoríte, ani to nemusí byť prípad hodný osobitného zreteľa, tak ako som si to štiloval. Prosím? Takýto súpis, čo hovoríte, pripravujeme. Takže len tých pozemkov je v obci strašne moc a trvá to dlhý čas. Takže toto, čo hovoríte, to pripravujeme. A konkrétne pán Kaluka... Mňa sa nejedná o meno ani o osobu, tu ide o princíp. A zneužíva sa to na každý jeden prípad, ktorý si pozrie a povie sa, niečo mu tam stálo, toho to využíva. To nie je prípad hodný zreteľa. Mám tu usmernenie a bolo vydané aj ministerstvom. Je to metodické usmernenie pre obce pri nakladaní s majetkom o vlastníctve podľa zákona Slovenskej národnej rady 138/91 zbierky o majetku obci. Môžete si to vyžiadať aj vy, môžete sa o to... Ani tento jeden prípad tam není, na ktorý sa to v tejto obci využíva. A tie peniaze to verejnou súťažou a prenájom pozemkov verejnou súťažou, tak jak je tam prejadené neviem koľko hektárov lesa, neskutočné hektáre lesa, za euro na rok, prosím vás. To akože, čo mi chcete povedať, tam je aký prípad hodný zreteľa? Jaký? Si pozrite staré zmluvy, čo tam majú firmy prenajaté. Treba zapátať trošku ďalej. Za euro na rok? Nemáme teraz momentálne prenajaté za euro na rok a prípad hodný osobitného zreteľa skutočne toto obecné zastupiteľstvo zvažuje a je to vždycky v tých prípadoch, kde verejná súťaž, dražba by bola na škodu susedských vzťahov. Čiže vo vašom dvore, keby sme predávali nejaký svoj pozemok súťažou, neviem, či by ste bol nadšený. Čiže skutočne... Nenadšený, vy ste nás pripravili skoro o dom a nemáme ani pôžičku a vašim konaním. Nám exekútor skoro zbalil dom. Takže no tak určite nie mojim konaním, tak takéto... Kto by pridelil číslo na náš dom? Kto? Vy ste nevedeli, že to je pre neprispôsobivý občanov? A my prídeme skoro oba? No ja som nič také nevidela, ale prosím vás, nerobte tu. Takže vy nepravete, že v mojom dvore by ste chceli niečo predávať, takže ani ma nehovoríte. Prípady dôvody osobitného zreteľa prejednávame osobitne, v podstate každý prípad prejednávame osobitne. A keď ste si všimli, väčšinou žiadosti neschválili. A schválili sme vždy len také žiadosti. Veľkú väčšinu žiadosti ste schválili. Vždy len také žiadosti
tam bývajú. Nové sa ani nedostalo do pozemky. Bolo viacej x žiadosti je pre odkúpy pozemku. Ani jedna sa nespalila. Nehovorím len odkúpy, ale aj prenájom. Takisto aj prenájom. Jeden prenájom uvádza, že osobitný zreteľ je vážna vec a dôvody, ktoré sa uvádzajú pri týchto prenájoch, presne ak veľmi často nenaplňajú ani jeden účel. Presne tak, ja viem, že tam to väčšinová väčšina schváli a tak ďalej, ale je to najmenej transparentný spôsob predaja. Tu sa hádate o 600 eur, či áno, alebo nie, na hento, alebo na ono, ale pritom za neskutočne nízke sumy sa to odpredalo a predali. Tam sú tie peniaze, to sú peniaze na všetkých, nie nejaké tu na panstvo niekoho, že rozhodne a bude. Aj z každého toho pozemku, keď je to aj veď vhodná osobitného zreteľa, sa tam môže stanovovať suma, ktorá určite by mohla byť väčšia. Potom nebudeme mať problém 600 eur dať, aby sa deti naučili zachraňovať. Si myslím, že to je investícia, o ktorej sa zbytočne bavíme, ale len preto, lebo tie peniaze chýbajú. Tu na už počujem, že tu sa robí nejaký rozbor vody, neviem, schválil niekto čističku odpadových vôd, že už sa to robí. Na tom sa pracuje, len tak sa opýtam niekoho z poslancov alebo z vedenia, či náhodou ste si už zisťovali, ako je to s tými čističkami odpadových vod v okolí. Dostanete takto. A vy máte informácie, ktoré dostanete tu na obecnom zastupiteľstve. Takže medzi tým, než sa tu nejaké informácie dostanú von, my máme medzi tým ešte minimálne 15 sedení, s odborníkmi z oblasti a nemusíme takto. Nemáme ešte ani my jasno, pretože najprv musíme urobiť my jasno, aby sme mohli urobiť jasno vám. O tom toto je. Nechajte nás získavať informácie. Ale ja mám nemám. A my keď budeme mať dostatok informácií na to, že ktorou cestou by sme sa chceli momentálne vydať, tak vám túto informáciu dáme a budeme ju zdieľať a môžeme sa o nej rozprávať. Ale momentálne sme v stave zbere informácií. Vydáme von už konkrétne riešenie. Nemôžeme. Konkrétne možnosti. A toto bola iba jedna časť z tých informácií, ale ktoré... Stále sa vynakladajú prostriedky. Taká štúdia, také veci sa robia. Hneď tam sa robia rozbory. Ale je to zbytočné, lebo už raz teraz už ideme o čističke odpadových vôd, sa tu baví, už sa tu robia rozbory, ale nikto nepreskúmal, že ani jedna čistička odpadových vôd nie je zisková tu na okolí. A všade obce doplácajú, dokonca jedna, čo som si zisťoval, 20 000 eur ročne. Povedzte mi, kde chcete nájsť 20 000 eur v tejto našej obci, aby sa dotovala čistička odpadových vôd? Nemôžeme vám to práve teraz povedať, pretože sme v štádiu získavania informácií týchto. My tiež sa snažíme prísť na to, ako to spraviť, aby to bolo pre nás čo najlepšie. Chápete ma? Ale keď sa už robí rozbor vody, na čo sa rozbíjú rozbor vody? Na základe toho, aby sme sa my mohli rozhodnúť, že môže to ísť stade to, je treba urobiť rozbor vody. Či sa tomu niečo udelie, aká je tam voda, aký je tam prietok. Ale rozbor vody je len súčasť toho celého komplexu. Dobre, ale zbytočne sa to robí. Ani jedna čistička není zárobková, ani zisková. Každá čistička je doplácaná. Čiže my sa zvláčime do toho a robíme rozbory, aby sme... Prepačte, ale ani jedna z čističiek nie je zisková, to je úplne jasné. Ale obec musí mať od číslo 1, od číslo 2, nesmieme žumpy vyvážať do polí. My sa musíme postarať o to, aby tu tá čistička bola, inak budeme doslovne persekulovaní. Ale prečo sa nenapojíme na kanalizáciu? No, prečo ideme špekulovať s niečím, špekulujeme na tým, kde obca časť do toho dávajú peniaze? Áno, práve získávame informácie z domu, čo je pre nás výhodnejšie, čo je pre nás lepšie. Dobre, ďakujem. Pán Dropa, myslím, že ste dostali uspokojivú odpoveď od pána poslanca. Ďalší príspevok do diskusie, pán Dufek. Pochádzam z osady Donky. Prvé rade by sa chcem poďakovať pani týmto poslancom, niektorí, ktorí sa príčinili tam na odstránenie toho také rušenie materiálu v blízkosti kostola v križovatke. Takže veľká vďaka.
ak im mena nepoznám, prepáčme. Pomenovať. A v druhej časti by sa chcel apelovať alebo požiadať týchto poslancov, nielen pani starostku, ktorá bola oboznámená aj v minulosti, že celá tá ulica smerom na Hušky, na tú plnú cestu, čo ide, tak to je strašne prašná cesta. Že tam sú výtoky, budiš, však človek ide pomaly, ale tak prašná, že keď 3-4 dní neprší a piatok, sobota, nedeľa motorkári alebo niektorí takí tí, tak tam idú, že nemôže sa tam vetrať. Tak skúste sa nad tým zamyslieť, jak tam môžete bývať a nevetrať. Vetráme smerom na juh, kde stále svietí slnko. Tak bych rád, keby ste sa nad tým páni poslanci zamysleli, nielen pani starostka, ona s tým dúfam, alebo znamená, tie rozpočet ste zamietli, či by sa to v budúcnosti nedal poriešiť. A ešte jednu časť mám takú, že tady ten pán poslanec spomínal, je to od kanalizácie čističke. Akorát ma trápi jedna vec, tie tonky sa nedajú poriešiť, tomu verím, to nebude, to nedožijeme, možná ani vy, ani ja určite, ale... Nikdy nevieme, čo v budúcnosti to príde. Proste nejaké možnosti možno budú možno aj pre menšie osady, ale teraz o nich momentálne nevieme. Ja by som bol akurát rád, že keby sa to nevozilo niekoľko rokov na jedno miesto, rozumíte? Lebo to je tam prevažne piesok. Piesok je pravda, je jeden z najlepších prírodných materiálov, ktorý dokáže filtrovať. Ale baktériu vám nevyfiltruje, to je isté. Takže bolo by dobre, ja to tam dobre poznám, tie lokality, sú to síce súkromné pozemky, ale skúsiť by sme to mohli poriešiť, že by sa to, viete, zo zákona, jak to je, nemôže sa to, s tebou každý rozumie. Skúsiť to poriešiť, že by sa to dalo nejaká iná troška. Dobre, nad týmto problémom sa neustále zamýšľame, ďakujeme za podnet. Takže toto je v štádiu riešenia, takisto ako pán poslanec povedal pred chvíľočkou pánovi Dropovi. Až budú jasné podmienky a situácia, my vám dáme vedieť. Tu ide iba o to, že aby sme nezavádzali, poslanci to myslia úprimne, tak jak to povedali, že až všetko bude jasné, ideme pred verejnosť. Zvažujeme možnosť, že ak čistička, tak bude zverná nádrž, kde sa budú špeciálne urobená na fekálie, autá. Áno, tým pádom by sa to prestalo vyvážať po okolitých poliach. Áno, tým pádom je ošetrené to, čo ste práve vy hovorili. Takže, ale ešte my nie sme rozhodnutí, kam vlastne pôjde. Všetky tieto riešenia sú všetko momentálne, ktoré ste si spomínali, minulé veľké ráno, aj to je otvorené takisto aj. Ja bych ešte doplnila, predsa len Vladom trošičku možno tak podcenil tie výtlky, tých výtlkov tam je ako dosť a naozaj skutečne keď pršal tak, že tam máte hotové bariny, len to ani nejsú, že malé jamy a je to už dosť dlhá doba, ja tú cestu vždycky narážam a ten odkazy pre starostu bola odpoveď z obecného úradu, že sa to bude robiť v nasledujúcom roku, to bolo v roku 2015, že ste robili, až si dobre spomínate, že na Húškoch a že v obci a že podľa naliehavosti prípadu, že budeme robiť o rok, už prešiel druhý, tretí, takže ano, sa nerobilo ešte do posledu. Áno, nerobilo sa, dobre ste si prečítali, robí sa to po častiach, vždycky sme informovali, nakoľko sme mali peniaze v obecnom rozpočte, tak toto sme si robili, vždycky zdôrazňujem, snažíme sa to robiť čo najlacnejšie, čiže s obecnými pracovníkmi, ktorí potiahnú a riešime to tou horúcou asfaltovou zmesou. A čo sa týka tam, kde konkrétne narážate, mali sme to v rozpočte rozpočtované, potom sa peniaze presunuli na nejaký iný účel. Toho času máme v rozpočte, myslím, že okolo 5-6 tisíc eur maximálne na výtlky, takže... Aspoň tie výtlky, to už iné. Ktoré by si ešte zaslúčili trošku po okrahu, ale dokonáš asfaltom. Jediná tá ulica.
Aj to, co odstránili, naozaj je urobené dobre a pekne, môžeme povedať, ten materiál zbytkový, čo tam byl. Výtlky a tak, alebo... Výtlkov vždycky po zime je dosť, tak snažíme sa riešiť tie najurgentnejšie. Už sme prešli do takého štádia, že sme chceli riešiť vlastne križovatky, ktoré vlastne sú najviac zaťažované. No ale, ako hovorím, to, v tomto roku, v toho času začali pracovníci už s kozbou, na, polovička kosí na Tomkov, polovička musí sa sústrediť aj tu do dediny. Takže, čo sa týka tých financí na výtlky, vždycky sa snažíme to riešiť až niekedy, už keď tá kozba je zabezpečená, tak na jeseň prevažne, hoci niekedy aj skoro z jary. Ono to záleží od financií, koľko ich máme. Edo, hlásiš sa do diskusie? Ne? Dobre. Ja je dobre. Že? Dobre. Ďakujem vám všetkým za účasť. Prajem vám príjemný večer. Dovolím si ukončiť toto rokovanie. A nakoľko zajtra odchádzam na školenie, vrátim sa až v piatok. Ďakujem veľmi pekne.